Dudu 7. Dnes si povieme niečo o magnete. To ma asi zaujíma, povie Dudu. Tak ideme do galérie. Takže, magnet má tyčový magnet má dva konce. Južný aj gulatý magnet a každý magnet má južný magnetický pól a severný magnetický pól. Toto je severný magnetický pól. Takže dva rovnaké konce sa odpudzujú a rozdielne sa zase spoja. Tak priťahujú. A teraz napíšte do komentára, čo magnet priťahuje. Teraz dáme otázku. Potom napíšte správnu odpoveď do komentára. Takže, magnet priťahuje. Takže, spinky, pripínačky, korálky, plech, alebo kolíky, alebo špáratka. Píšte do komentára, za chvíľu budú odpovede. Takže, správne odpovede boli spinky, pripínačky, spinky, plech a nepriťahuje drevené koráliky, kolíky a ani špáratko. Koniec.